pred koncom prvého desaťročia v novom miléniu prišlo oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Žarnovici s návrhom usporiadať v posledný deň kalendárneho roka rekreačné športové podujatie. Na Silvestra 2009 dopoludnia sa na Dolnej ulici pri potoku stretlo 55 bežcov, aby pokusne absolvovali trať dlhú približne 700 metrov cez tri žarnovické mosty. Po roku prišiel na rad už oficiálny prvý ročník silvestrovského behu žarnovickými mostmi. Pre choroby a väčšiu zimu bola menšia účasť. Neboli kategórie, ani sa nemeral čas. Podstatné bolo opäť zvíťaziť aktívnou účasťou na organizovanom podujatí. Zapíšem ťa. Ale ja nejdem bežať. Ale čo, beža, nemusíš, veď to stačí prejsť. Kto ti káže bežať? Nie. Kúbko takto, aby ťa videli. No. Najmladší účastník. Máme instrukcie ešte. Nech sa páči, aby sa boli obozávali. Ešte instrukcie máme. Ešte ráme. Ale keď ješme chude. A som tu nadával nejaké finálne. No vidíš, a ešte toho treba. Ale sestrička, záchranka. Trasa vedie naproti Klakovskému potoku k hlavnému mostu, renovovanému po druhom brehu potoka, niekde tam, kde mala byť pôvodne socha, teraz neviem, čo tam ako bude. Popri potoku hore moru, na druhú stranu mostu, chcem vás upozorniť skutočne, hlavne na tomto moste špíka sa, ale nedá sa s tým nič viac spraviť. Prosím vás, dávajte si pozor. Organizátormi prvého ročníka silvestrovského behu žarnovickými mostmi v posledný deň roka 2010 boli oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu, Centrum voľného času a Mestský telovýchovný klub Tatran Žarnovica. Zaregistrovala sa necelá 40 bežcov zo Žarnovice, Tlmáč, Nitry a Bratislavy. Viacerí účastníci štartovali zamaskovaní. Oproti predchádzajúcemu roku bola trať dlhšia, merala o málo viac ako kilometer. Viedla cez zrekonštruované a vynovené tri mosty nad Kľakovským potokom, z toho jedným až trikrát. V
Všetkých účastníkov naraz odštartovala zástupkyňa primátora inžinierka Alena Kazimírová. Po zdolaní trate usporiadatelia odovzdali všetkým účastníkom medaily. Poslanec mestského zastupiteľstva Jozef Oslanec opäť venoval niekoľko pohárov medu. Obdržali ich 71-ročný Jan Gubán a 4-ročný Matej Hrnčiar ako najstarší a najmladší účastník. Ďalej to bola 4-členná rodina Sabová z Bratislavy ako účastníci z najvzdialenejšieho miesta, rodina Kubicová, Stlmáč a Martin Škermanec z Nitry ako ďalší cezpolní účastníci. Nakoniec boli takto ocenení Jozef Štefánka za najoriginálnejšiu masku a Hrnčiarovci ako prvá prihlásená rodina. Ja som, to si nechaj. A ešte tu máme, nech sa páči, priznať si ocenenie medové. Takže ocenenia sme odovzdali, vám páčil, aspoň tým, čo ste prišli. Dúfam, že na budúci rok prídete takisto, toho dňa roku Silvestra, a to o 23. hodine. Nech sa páči a želáme vám pekné prežitie dôstojného dňa roku.